Ahojte, som veľmi smutná, pretože dneska som už natáčala, ako si vyrobiť čokoládku, lenže sa mi to zrušilo. No a tak sa mi to vymazalo a nešlo mi to dať na YouTube. Takže ja teraz naozaj neviem, čo mám robiť. Som z toho dosť sklamaná, možno to iba 4 minúty. Asi zverím pastelky pre pečopov. Budeme potrebovať papier, tyčinkové lepidlo a pastelky. A nožnice. Takže zoberiem ešte nožnice. Tak. Odstrihneme si malý kúštiček. Ešte raz. Odstrihneme si malý kúštiček. Zrulujete si to na takúto vec. No, majte mi to prosím na takú paličku. A tuto si to takto zakrútite. Tak. Nie je to také pekné, tak. A už si ju iba vyfarbíme. Teraz si zoberieme lepiacu pásku. Tak a keď sme si ceruzku obalili lepiacou páskou, tak už ju celú máme. Dúfam, že toto video aspoň malo 3 minúty. Nemalo! Malo 1. Nevadí. Ešte to info k tej čokoládke. Určite ešte raz niekedy natočím, lebo jedna čokoládka pre pečop nestačí. A keď už budem mať viac pozretí, čo mám zatiaľ 0, tak natočím nejaký minifilm. Tak ahoj! No teraz to má iba 2 minúty. Ja sa budem sťažovať. No dobre, takže čaute. Dúfam, že toto video už sa už načíta, lebo má porazy. Tak čaute. Prečo som išiel dopredu? Nevadí.